Tak, takto, děcka, počúvajte, já som múdra soba. Teda tak mi všetci hovoria jebnutí prírodovedci. Já som sa prišla konečne obhájiť. Já som blbá sova. Ako malá som padla na hlavu. Teda mama ma vytlačila z hniezda, lebo ona bola tiež pekne blbá sova. Ano, a odtedy mám tie vypulené oči. To mi zostalo z toho pádu, tie vypulené oči. Aj zobáčik sa mi zahol. Rozumieš? Všetky táčiky majú pekne rovný zobáčik.